Napríklad, ak ťa baví príroda, tak môžeš byť poľnohospodár alebo geológ. Alebo keď rád kreslíš, tak môžeš byť dizajner alebo architekt. Skrátka, musíš vedieť, že čo ťa baví a potom si môžeš vybrať, chápeš? Hm. Tak to skúsime spolu. Hm. Dobre, tak čo máš najradšej? No, mám rád prírodu. Rád sa stretávam s ľuďmi. Takže práca s verejnosťou. A chcem mať pekné auto. Mercedes alebo Ferrari. Aha, takže chceš byť aj bohatý. A slávny. Jasné. No, tak si to teda zhrňme, áno? Takže rád pracuješ vonku, stretávaš sa s ľuďmi, chceš veľa zarábať a zároveň byť aj slávny. Správne? A Samko, ale to vôbec nie je jednoduché. Môžeš byť drogový dealer. Ale Oliver, prosím ťa. No čo? Keď bude pestovať Marišku, bude v prírode. Keď bude predávať, tak sa bude stretávať s ľuďmi. No a bude mať kopec peňazí. Ale zase nebudem slávny. Ale áno, keď ťa chytia, tak budeš vo všetkých správach a novinách. No jasne. Myslím, že ten pôvodný zoznam bol lepší.